Pri pohľade na vás mám pocit, že to je taká mravenčia nekonečná práca. Čo to vlastne robíte? To je pôvodná zachovaná štuková výzdoba interiéru kostola a v podstate vplyvom poveternostných podmienok vzhľadom na to, že kostol ide s Rúcaninou, sa táto štuková výzdoba oddeluje od podkladu, keďže vlastne ju robili neskôr ako pôvodnú výzdobu kostola, aplikovali ju na takúto hladkú omietku a tým pádom ona sa dobre nepreviazala a treba ju upevniť, aby sa nám zachovala aj naďalej. Každoročne brigády na zrúcanine kláštora svätej Kataríny nedaleko Dechtíc lákajú dobrovoľníkov. Ako je to tohto roku? Tak tohto roku je to takisto skutočne. Napríklad 4. družina je plná a ostatné sa zaplňajú. Samozrejme dá sa ešte prihlásiť, stačí si kliknúť na www.katarinka.sk, poslať dotazník. Na 5. družinu sú ešte nejaké voľné miesta. Ale tendencia je taká, že každým rokom sa mladí ľudia majú záujem o to. Nezhasína tento oheň. Rok a rok sa viac a viac ľudí prihlasujú. Keď to tak máme sa na to štatisticky pozrieť. Tohto roku v lete plánujete s koľkými brigádnikmi? Tohto roku sa tu premele asi okolo 100, možno 150 mladých ľudí, dobrovoľníkov, nadšencov. Ináč toto je... No Filip, poď! No a to sa má nejasí. To si nabral poriadne. Ešte našlo. Jak sa má na... Tak sme v prírodnej rezervácii, nechce strmky odplatí. Na Boží deň ďakujeme, jeho menom žehnáme. Na Boží deň ďakujeme, jeho menom žehnáme. Hľadia Boha Otca nášho žehnáme. Na Boží deň ďakujeme, jeho menom žehnáme. Ham, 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 krok, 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 nech nám čtvrté v rypákoch. Ham.